Dobrý večer, je 31. marca roku 2016. Vítajte pri mimoriadnom vysielaní dnešnej informačnej vojny. Mimoriadna je z toho dôvodu, že cez víkend sa koná v Bratislave medzinárodná konferencia ohľadne pyramíd a pyramídy budú vlastne dnešnou témou aj v našej informačnej vojne. Vzhľadom k tomu, že jeden z hostí rozpráva po anglicky, druhý po slovensky, budeme mať aj simultánne tlmočenie a budete musieť s nami trošku byť trpezlivejší a uvidíme, ako to dopadne. Takže ak Boh dá, tak to budeme do 22. hodiny a 30. minúty. Upozorniť, sme v živom vysielaní a ako bolo zvykom, aj bude zvykom, mohli ste sa dovolať. Dnes to bohužiaľ vzhľadom k technickým záležitostiam nebude možné, ale môžete nám písať svoje otázky na adresu studio@infovojna.sk. Dovolte mi, aby som vám predstavil dnešných hostí. Predtým, než ale začnem, samozrejme chcem poďakovať a privítať aj pani Martu Terenovú, ktorá nám bude simultánne tlmočiť dnešné vysielanie. Najskôr sa obrátim na pána, ktorý rozpráva po slovensky a nie je prvýkrát mojím hosťom. Je to pán profesor Peter Staněk, ekonóm zo Slovenskej akadémie vied. Dobrý večer vám prajem. Dobrý večer. Dnes sa budeme s pánom Staňkom baviť trošku o iných veciach, než sme sa bavili predošlých reláciách informačnej vojny. Určite to bude pre vás zaujímavé a možno aj trošku nečakané. Takže k pánovi Staňkovi sa samozrejme dostaneme pozdejšie. No a za chvíľku privítam svojho hostia, ktorý je z Ruska. Budeme sa baviť po anglicky a mali by ste v tejto chvíli už začať počuť simultánne tlmočenie od pani Terenovej. Good evening, sir. My second guest is Mr. Môj druhým hosťom je pán Valerij Uvarov, doktor Valerij Uvarov. Dobrý večer, Dr. Valerij Uvarov is a chief of Paleoscience and Paleotechnology Department oddelenia paleovedy a paleotechnológií Akadémie národnej bezpečnosti Ruska a takisto je aj vedúcim UFO asociácie jednoty najvyšších veliteľov Ruska. Now, thank you for ďakujeme veľmi pekne za to, že ste prišli na toto vysielanie. Vieme, že ste tu z toho dôvodu, že sa koná v Bratislave konferencia od 1. do 3. apríla a veľmi sme vám vďační za to, že ste privítali naše pozvanie, že ste to prijali. Takže pyramídy. O pyramídach viem asi od 6. triedy ľudovej školy. Vtedy sme sa učili o Egypte, o starom Egypte a myslím si, že väčšina ľudí má záujem o pyramídy, ale oni vlastne začnú a skončia pri egyptských pyramídach. A tam to vlastne končí. Takže keby sme dnes mohli vlastne nejakým spôsobom kráčať od toho známeho k neznámemu a keby ste nám mohli niečo povedať, vysvetliť o pyramídach v Gize.
pokiaľ ide o pyramídy v Gize. To sú vlastne pyramídy, ktoré navštívilo množstvo ľudí. A aspoň počas posledných 200 rokov tam bolo 11 expedícií, bolo napísaných množstvo kníh, množstvo rôznych článkov a pre mňa to bol naozaj veľmi dobrý začiatok, pokiaľ išlo o investigatívnu prácu. Hovoríte o začiatku. Kedy ste vlastne sa začali týmto zaoberať? Pred viac ako 25 rokmi. A pred tými 25 rokmi, tak som skutočne sa snažil skúmať nie len staré záznamy, ale aj veľmi dôležité veci som robil. Robili sme investigatívnu prácu v Ruskej akadémie vied. A samozrejme, že som viedol veľmi veľa expedícií k rôznym pyramídám na svete. A to vás vedie k tej základnej otázke, čo sú vlastne pyramídy, prečo boli postavené, ako sa dajú využiť a ako môžeme vlastne využívať isté znalosti aj pre dnešok. Myslíte, že to vysvetlenie, ktoré dostaneme ako deti v škole, že to je skutočne pravdivé vysvetlenie? Z môjho hľadiska, ale nie len z môjho hľadiska, pretože som si absolútne istý, že ľudia zohrávali a zohrávajú naozaj základne dôležitú úlohu, pokiaľ ide o evolúciu ľudstva. A celkom určite budú pomáhať v tom, že budú ovplyvňovať istým spôsobom kapacitu ľudí, rôzne kapacity ľudí, že vlastne umožnia ľuďom vidieť, že svet, v ktorom žijeme, je ďaleko komplikovanejší systém. Je to vlastne komplikovaný systém, ktorý je prepojený na vonkajší svet. A my sme vlastne len malým kúskom tohto veľkého sveta. Toto je vlastne pre nás veľmi dôležitý začiatok. Istým spôsobom sa pripravujeme na istý skok, pretože tá naša budúcnosť si od nás vyžaduje to, aby sme sa na to pripravili. A to ma vlastne presvedčilo a to ma stimulovalo. Povedzte mi, prečo teraz? Prečo teraz? V prvom rade vidíte, čo sa deje v súčasnosti vo svete. Áno, ale tieto turbulencie, pokiaľ ide o históriu ľudstva, tie turbulencie prebiehali ustavične. Aj pred 70 rokmi sme mali vojnu. Ak mám povedať pravdu, počas tých posledných 30 rokov som skúmal staré texty. A hlavne texty, ktoré sú spojené s vedou, ktorá bola vlastne do týchto pyramíd zapracovaná, pretože toto je veda o ľudskom tele, veda o astronómii, o kozmických cykloch, o rôznych civilizáciách, ako bola egyptská civilizácia, majská civilizácia. A v týchto textoch som videl, že žijeme v istých cykloch a sú isté obdobia, ktoré Zemi prinášajú veľmi ťažké momenty, napríklad dopad asteroidov alebo isté katastrofy, ktoré sa periodicky vyskytujú. A teraz, keď vlastne skúmame takéto texty, dospeli sme k záveru, že približne 5, 6 za 5, 6 degenerácií, čo znamená 120 až 150 rokov odteraz príde znovu k veľmi vážnej astrologickej záležitosti. Ako to viete? Napríklad, keď berieme, je to naozaj cyklus? Áno. Dá sa povedať, že je to dosť pravidelný cyklus. A ako viete určiť, že to bude za 120 alebo 150 rokov? Je to veľmi jednoduché, pretože vlastne naša planéta sa pohybuje s inými solárnymi systémami. A tento solárny systém sa pohybuje v istej špirále.
a prechádza istými časťami galaxie. A ak vezmete do úvahy tieto texty a veľmi jednoduchým spôsobom si isté veci vypočítate, tak zistíte, že v istom momente tá planéta Zem sporu so slnečným systémom prejde tzv. Pásmami asteroidov. A naozaj sa to začne zahrievať. A dosť častokrát sa dotkneme tohto pásma, niekedy len bokom, napríklad meteorit v Tunguske. Tak to bolo. To nebol taký tvrdý, a bolo to dosť tvrdý dopad, ale samozrejme, pokiaľ ide o planetu ako takú, je to pomerne malá záležitosť. Ale keď berieme do úvahy veci, ktoré sa udiali povedzme pred 60 miliónmi rokov, to boli katastrofické zmeny, ktoré napríklad zabili všetkých dinosaurov. A pokiaľ ide o tieto texty, hovoria o tom, že každých 33 miliónov rokov prechádzame takýmto pásmom asteroidov. Naposledy sa to stalo približne v 64. Takže už sme vlastne, dá sa povedať, v tom období. Naši diváci teraz uvidia aj nejaké obrázky z pyramíd v Gize. A čo sa vlastne deje teraz? V starom období to bolo 12 symbolov. Keď vezmete, povedzme, pyramídu v Gize, bolo to centrum intraplanetárnych a intragalaktických prepojení. V tých pyramídach sú zapracované veľmi zaujímavé matematické a astrologické údaje, ktoré sú veľmi úzko spojené s takzvanou vibráciou samotnej Zemi na jednej strane. To znamená, že je to istá vlna, pokiaľ ide o ľudský mozog. To znamená, že keď uvažujeme, tak my vydávame istú vibráciu. A keď presne viete v podstate, ako táto vlna vyzerá a zapracujete to do tejto pyramídy, tak je to akoby telefón. To znamená, že cez tú pyramídu vlastne môžete prostredníctvom svojho mozgu sa rozprávať sa s miestami, ktoré sú veľmi vzdialené, ktoré nie sú len v samotnom slnečnom systéme alebo solárnom systéme. A pokiaľ ide o tie staré texty, rozprávali sa takto s Orionom a s inými hviezdnymi systémami v našej galaxii. Často sa hovorí o tom, že tieto systémy boli prepojené na hviezdu Sirius. Je to pravda? Za tých 30 rokov skúmania som naozaj pochopil, že všetko to, čo je napísané o pyramídach, že to nie je fantázia, že je to istým spôsobom veda. Veda, ktorá je napísaná veľmi špeciálnym jazykom. Takže ja som naozaj bral veľmi vážne každú časť takéhoto textu. A tá časť textu, ktorá hovorí o takomto prepojení, tam sa práve vraví o tom, že naše vedomie, ľudské vedomie po smrti prechádza tam. Je to istým spôsobom miesto, kde sa vlastne udržuje to vedomie ľudí, ktorí už odídu, ktorí zomrú. Je to istým spôsobom cyklus? Áno, je to niečo také. A dôvod, prečo toto robili, pretože ak sa chceli rozprávať s niekým, kto už umrel, tak bolo potrebné vlastne vytvoriť istý systém, fyzikálny systém, ktorý bude orientovaný špeciálne na isté hviezdne systémy. A takisto používali kryštály, ktoré boli rezané veľmi zvláštnym spôsobom. Ako keby ste mali vlastne príjimač a vysielač a pomocou tohto systému vlastne príjmali informácie, ktoré potrebovali. A pokiaľ ide o tieto pyramídy v Gize, boli patričným spôsobom preskúmané, všetko od nich vieme? Alebo myslíme si, že o nich všetko vieme?
Každopádne, máme dosť informácií v prvom rade na to, aby sme chápali, že pyramída je nástroj. Je to nástroj, ktorý je možné použiť na seba zdokolovanie. Je to nástroj, ktoré môžete použiť napríklad na to, aby ste utlmili seizmickú aktivitu. Je to nástroj, ktorý môžete použiť na to, aby ste vlastne prognozovali, predvídali budúcnosť a takisto, aby ste sa pozreli do minulosti. Ako? Len tým, že budete v tej samotnej pyramíde, a ja by som chcel k tomuto ešte pridať, že Cheopsova pyramída bola naplnená fyzickým vybavením. Teraz je prázdna. Bol som tam. Dokonca som prechádzal úzkými chodbami po 4. Potrebujete toto zariadenie, toto vybavenie? Pre mňa je veľmi dôležité to, že sme v prvom rade našli informácie o tom, že tam bolo isté vybavenie. Ako to vyzeralo? Máte tie informácie? Áno, našli sme to v starých textoch. A preto sme to vlastne skúmali. A potom sme to vlastne takéto nástroje aj vytvorili a teraz ich používame. Takže vy ste ich znovu vlastne vytvorili? Áno, presne podľa týchto starých textov. Aké sú tieto nástroje? Niektoré z týchto nástrojov, napríklad, ak sa pozrieme na Cheopsovú pyramídu, dnes vieme, že sú tam 3 miestnosti, 3 komory. Jedna je pod pyramídou, jedna je nad ňou a tá tretia, to je tzv. Kráľovská komora, ale to nejde vlastne o tie názvy. Tie priestory boli používané veľmi špeciálnym spôsobom. Ak pôjdete do tej najnižšej komnaty alebo komory, tak ak tam začnete vydávať istý zvuk, nízko posadený zvuk, je to jeden z 3 tónov a táto pyramída sa začne chvieť, vibruje stále silnejšie a silnejšie. A to je tzv. Piezoelektrika, ktorá sa takýmto spôsobom vlastne vygeneruje, pretože tam máme kryštály kremeňa. A toto je zaujímavé, pretože keď začnete rozmýšľať o tom, že ste tam a tá pyramída vibruje, tak vlastne vytvára energetický lúč a začnete v tom momente vlastne počuť isté veci. V roku 2008 sme robili experiment v Cheopsovej pyramíde. Bol to veľmi zaujímavý experiment, pretože sme vlastne dospeli k istému pochopeniu vecí na základe starých textov, že táto pyramída bola vybudovaná a bola, tak povediac, pomocou zvuku vlastne istým spôsobom riadená. Nainštalovali sme tam veľmi jednoduché zariadenie, zvukové zariadenie a začali sme vydávať isté zvuky. Najprv to bola klasická hudba, tá pyramída bola ticho, ale potom, keď sme začali púšťať mantru Om, to bolo zaujímavé, pretože vtedy tá pyramída začala rezonovať, začala veľmi náhlas vibrovať a ten vzduch v tej kráľovej komnate sa úplne zmenil. Bol to úplne čerstvý závan vzduchu a mali ste pocit v podstate, že celé telo vlastne vám vibruje. Bol to nízky zvuk, áno, ale tá pyramída spievala. Bolo to veľmi zaujímavé. A môj priateľ, ktorý ležal na zemi, bolo to veľmi príjemné. Ja som stál, pretože ja som vlastne ovládal to nahrávacie zariadenie a tá pyramída veľmi efektívne fungovala. Niekedy bol ten zvuk
príliš vysoký, musel som to trošku zmeniť, musel som tú silu zmeniť a ja som si všimol, že moje telo bolo akoby uprostred veľmi hustej energetickej substancie. A potom táto mantra OM skončila. Ja som zobral CD a potom to bol znovu kľúč s mantrou OM a približne za 3 minúty sme počuli zvuk v hlave, ktorý povedal, my sme vás počuli. A môj priateľ vyskočil zo zeme s otvorenými očami, proste sa na mňa pozeral a nechápal, že čo má robiť. A ja som mu len naznačil, počkaj, uvidíme, čo sa deje. A ten zvuk povedal, že za posledných niekoľko 100 rokov sme spravili to správne, čo sme mali spraviť, že sme tam to zvukové zariadenie doniesli do tej pyramídy. A to bol pre nás ten moment, keď sme pochopili samotné princípy, to bol moment, keď sme začali budovať pyramídy v Rusku. Áno, budeme hovoriť o meste Tomsk. A ak, povedzme, by sme sa presunuli od pyramíd v Gize, naši diváci by mali vidieť nejaké obrázky pyramíd. Vy ste zistili, aký bol dôvod, povedzme, stavania pyramíd na druhej strane sveta? Pyramídy v Číne sú trochu iné, pyramídy v Núbii sú tiež trošku iné, ale súčasne zohrávali tú istú úlohu. Podľa starých textov, tam sme našli tieto informácie, že tieto pyramídy sa používali ako hrobky pre mŕtve telá. Ale keď pracujeme so starými textami a nielen s egyptskými, a nielen s majskými, keď pracujeme so všetkými možnými historickými údajmi, ktoré hovoria o kráľoch v Európe, v Číne, v Sibírii, tak vlastne dospeli sme k veľmi zaujímavým záverom. Možno, že to bude znieť dosť divoko, ale vy ste sa ma na to pýtali, takže ja vám musím odpovedať. Tieto pyramídy boli používané ako nástroje vedome kontrolovanej inkarnácie. Majské pyramídy, čínske pyramídy a nubijské pyramídy. Je to absolútne neuveriteľné a poprvýkrát možno, že počas tých prvých týždňov, respektíve mesiacov, som sa tiež cítil veľmi čudne, pretože to bola naozaj šialená myšlienka, ale potom som naozaj našiel množstvo dôkazov, ktoré hovorili o tom, že v starom období vlastne ľudia si uvedomovali to, že neexistuje smrť, že to bolo vlastne len prechod z jedného života do iného života. A ak spravíte ten prechod správnym spôsobom, tak vo vašom ďalšom živote všetky vaše duševné kapacity sa zvýšia 10 alebo 100 krát. To znamená, že vlastne hovoríme o možnosti istým spôsobom spôsobiť to, že sa ľudia budú rodiť s neuveriteľnými schopnosťami. Raymond Moody písal o týchto inkarnáciách. Nuž, vy hovoríte, že ak človek zabudne všetko o predchádzajúcom živote, človek musí v to veriť. Toto ale nie je otázka toho, že či v to veríte alebo neveríte. Toto je otázka vedenia.
znalosti. A pokiaľ ide o Moodyho, môžem vám povedať, že to, čo on spravil a to, o čom písal v svojich knihách, to bolo zakázané robiť egyptským kňazom, pretože v textoch vlastne bolo napísané, že ľudia nesmú robiť to, čo robil on. Bohužiaľ nemáme dosť času na to, aby sme vysvetlili všetky detaily, ktoré sú s tým spojené, ale veľmi stručne vám môžem povedať, že on popisoval takzvané astrocestovanie alebo putovanie. A myslím si, že veľmi veľa ľudí vie, že čo znamená takéto mentálne astroputovanie. V starých textoch sa hovorí o tom, že astrálne telo v starom Egypte vlastne reprezentoval boh Set. Set bol vlastne ten boh. A teraz poviem ďalší krok. Čo znamená Set a čo znamená druhé energetické telo? To je to miesto, kde všetky informácie o negativite, všetky negatívne emócie, negatívne myšlienky, negatívne správanie, ktoré vôbec kedy proste ľudstvo vytvorilo nielen na planete Zem, ale aj v iných solárnych systémoch a v iných galaxiách. Tam sa to vlastne všetko zhromažďuje. To je nekonečný svet a ak sa mentálne prepojíte na tento svet, tak tam nájdete veľmi veľa, povedzme, že veľmi nezvyklých informácií, ale toto je svet, toho, čo my nazývame diabol. A staré egyptské texty hovoria, toto nerobte. Pretože ak sa tento svet spojíte, toto informačné pole, ak spojíte, budete prekvapení informáciami, ktoré získate, ale tie náklady, tá cena, ktorú za to zaplatíte, tá bude veľmi vysoká. A tou cenou bude rakovina. Rakovina pre osobu, ktorá bude takto konať. Pretože toto je samozrejme veľmi zaujímavá ďalšia téma, pretože pokiaľ ide o tie výskumy, ktoré sme robili počas posledných 25 rokov, veľmi stručne vám to vysvetlím. Robili sme si výskum cez prostredníctvom Ruskej akadémie vied. My sme potrebovali informácie o ľuďoch, ktorí prichádzali, ktorí sa učili v akýchkoľvek duchovných školách. A čo sa s nimi stalo? Napríklad o 10 rokov. A zistili sme hrozné informácie. 70%. Veľmi zlé informácie. 70% týchto ľudí, ktorí sa naozaj úprimne učili v týchto duchovných školách, ktoré sa snažili si rozvíjať svoje energetické kapacity, tí zomreli na rakovinu v priebehu 7 až 10 rokov. Prečo? A to je presne tá otázka, prečo. A znovu som mesiace trávil nad týmito textami, robil som rôzne experimenty a snažil som sa pochopiť, čo sa vlastne dialo. Pretože meditácia samotná je veľmi dobrá vec, ale prečo je tá cena, ktorú za to musia platiť títo ľudia, taká vysoká? A staré texty hovoria, že robíme jednu veľmi dôležitú chybu, pretože ak ideme do akejkoľvek duchovnej školy a začneme isté cvičenia robiť, aby učiť, povedzme, ľudí, ako cítiť energiu, a môžete s tým v podstate stráviť niekoľko týždňov, môžete robiť veľmi jednoduché cvičenia a to znamená, že vaše prvé energetické telo
sa dostáva do rezonancie s prvým energetickým telom Zeme. A pre mnohých ľudí toto prináša vynikajúce výsledky. Sú fascinovaní týmto a potom pokračujú. A niektorí z nich, možno 30-40% ľudí si začnú rozvíjať tieto schopnosti, začnú, povedzme, počuť hlasy, alebo majú isté jasnovidecké schopnosti, psychické schopnosti. A nielen kapacity. To znamená, že to druhé energetické telo sa dostáva do rezonancie s druhým energetickým telom Zeme. A toto je presne tá pasca. A ďalší krok je rakovina. Staré texty hovoria prvé energetické telo, druhé energetické telo a tretie energetické telo by malo byť synchronizované s prvým, druhým a tretím energetickým telom, nie simultánne, ale postupne. To znamená harmonický spôsob rozvoja. A potom ten text hovorí, že človek prekročí hranicu smrti. Viete, veľmi veľa ľudí okolo nás má záujem o duchovný rozvoj a chodia do rôznych duchovných škôl, tam sa učia, snažia sa zlepšovať a nakoniec dostanú rakovinu. To bude naozaj veľmi vážna revolta. Nechceme poprieť duchovný rozvoj, ale nemôžete to robiť zle. A oni ich to neučia v tejto škole, ako to majú robiť? Áno, je potrebné to správnym spôsobom učiť. Ľudia by mali dostávať tie správne informácie. Ako to robiť, čo robiť a ako kráčať tým správnym spôsobom a správnym spôsobom rozvíjať svoje schopnosti. Takže predtým, ako sa obrátim na pána profesora Staňeka, chcem sa vás opýtať, pyramídy v Číne. To nie je otázka materiálu. Neviem, mali by sme teraz vidieť vlastne nejaké diapozitívy. Prečo boli vybudované zo Zeme? Pozrite sa, v prvom rade používali materiály, aké mali. A nejde tu o to, že či to bolo zo Zeme, alebo z nejakého pevného materiálu. Ale ide tam skôr o to, že čo tento materiál obsahuje. Napríklad, ak ten materiál obsahuje kremeň alebo sludu, tak je to dostatočné na to, aby skutočne to vlastne vytváralo niečo, čo ovplyvňuje ľudskú energetickú štruktúru. A ja by som vlastne týmto chcel ukončiť tú samotnú myšlienku, o ktorej som hovoril na začiatku. Tie pyramídy boli postavené presne na to, aby vlastne tých 7 ľudských tiel vlastne dali dokopy so 7 energetickými telami Zeme. A vďaka tomu v podstate potom ľudia boli schopní prekročiť prah smrti. V Ruskej akadémii vied sme naozaj získali vynikajúce výsledky. Pyramída má veľmi silný protirakovinový účinok. K tomu sme jasne dospeli. Mali by ste byť vo vnútri pyramíde, pokiaľ ide o takýto účinok protirakovinový. Prepáčte, ale tá pyramída, ktorá by mala mať takúto liečivú moc, nemala by mať nejaké vlastnosti, alebo to môže byť akákoľvek pyramída? Keď sa pozriete, povedzme, na Nílske údolie, je tam veľmi veľa rôznych pyramíd. Všetky sú rozličné, pretože tieto pyramídy boli vystavané za rôznych faraónov a boli vystavané pre rôzne dôvody. Aj teraz, predtým, ako sme začali budovať pyramídy v Rusku, tak sme sa rozhodli presne
prečo vlastne chceme tento komplex pyramíd začať stavať. A potom sme dali dokopy všetky tieto vedomosti, ktoré sme zhromaždili za posledných 25 rokov a vytvorili sme veľmi špeciálnu stavbu, s akou ste sa nikdy predtým nestretli, aby tento nástroj naozaj ponúkal možnosti riešiť patričnú úlohu. Akú úlohu? Úlohu liečenia, nielen liečenia. Pretože ak začneme hovoriť napríklad o komplexu pyramíd v Tomsku, v Rusku, hlavná myšlienka bola vytvoriť istý nástroj, ako energeticky stimulovať kreatívne schopnosti študentov, pretože Tomsk to je mesto, v ktorom žije približne 1 milión obyvateľov a teraz, keď hovoríte o Tomsku, naši diváci by mali vidieť obrázky tohto vášho výtvora. Je to veľmi zaujímavé miesto. Budujete to, tak povediať, na zelenej lúke, je to tak? My sme robili výskum, pokiaľ ide o to miesto, pretože my sme sa mohli rozhodnúť, kde to postavíme. Prečo v Tomsku? Pretože je to uprostred Ruska. Tomsk je... Tam máme najväčšie študentské mestečko v Rusku. Je to 400 000 študentov, ktorí tam žijú. Viete si to predstaviť? A keď ma pozvali, vyzvali k tomu, aby som sa zúčastnil na tomto projekte a tí, ktorí sa rozhodli, že to budú financovať, tí samozrejme chceli brať do úvahy všetky tie znalosti, vedomosti, ktoré som zhromaždil za posledných 30 rokov a opýtali sa ma, že či im budem ochotný pomôcť vytvoriť na istý nástroj, akým stimulovať kreatívne schopnosti týchto študentov. Už ste to vlastne dokončili? Dodnes sme vybudovali 9 pyramíd a v celom komplexe bude 33 pyramíd. A pýtate sa prečo? V prvom rade kvôli študentom a potom v tejto oblasti 300 metrov pod povrchom máme obrovské podzemné jazero, ďaleko väčšie jazero, ako je jazero Bajkal. A to znamená, že prostredníctvom tejto vody môžeme ovplyvňovať obrovské územie Ruska pozitívnym spôsobom. Môžeme stimulovať kreatívne schopnosti a začali sme to robiť. A môžem vám povedať, a funguje to? Dokonca na budúci rok sa samotná klíma v Tomsku kriticky zmení. Počasie, klíma? Nie, počasie. Počasie sa naozaj zmenilo a neviem vám vysvetliť prečo, ale môžem vám povedať len toľko, že naozaj tam to počasie sa zmenilo a tá energia v Tomsku sa úplne zmenila. Ja kontinuálne navštevujem Tomsk a naozaj môžem porovnávať, ako to vyzeralo predtým a ako to vyzerá teraz. Je to obrovský rozdiel. A aká je energia medzi ľuďmi. A ľudia sa cítia lepšie, pomáha to spoločnosti. Teraz vlastne tento aspekt neskúmame, pretože stále vlastne budujeme tento komplex. Pretože okrem tohto komplexu, ktorý bude pozostávať z 33 pyramíd, a ktorý už má veľmi, veľmi nezvyklý energetický zdroj pod týmto komplexom. Okolo tohoto komplexu budujeme školu, podnikateľské biznis centrum, začali sme vytvárať plány, pokiaľ ide o malé satelitné mesto pre 8 000 ľudí a tak ďalej. A celý tento komplex, to bude vlastne mesto,
Nebude to len mesto, ale to bude veľmi, veľmi silné energetické miesto, veľmi silný energetický systém, pretože akákoľvek budova, ktorá tam bude postavená, bude mať veľmi špeciálne postavenie, pretože bude vlastne rezonovať s centrálnym komplexom pyramíd. A to je tá hlavná myšlienka. Kto robil tieto berania? Ja. Podľa čoho? Podľa starých vedomostí, ktoré som získal zo starých textov. A v mojej knihe, aký je účel tohoto? Len zvýšiť tieto schopnosti študentov? Nie len to. Môj osobný záujem, najhlbší záujem sú deti. Ja mám 3 deti. A už predtým som hovoril o tom, že stojíme pred veľmi, veľmi vážnymi pohybmi. Pred veľmi nebezpečným dopadom asteroidov. A možno, že sa na mňa pozeráte ako na veľmi zvláštnu osobu, ale naozaj vám hovorím to, o čom rozmýšľam a každý deň si to vlastne uvedomujem. Chcel by som pre deti, ktoré sú naozaj nevinné duše, ktoré sú čisté, chcel by som vytvoriť možnosť, aby tieto deti mohli koncentrovať okolo seba všetko to dobré, čo máme, všetky tie znalosti, vedomosti, ktoré sme zozbierali počas našej civilizácie. A tieto vedomosti by sme mali využiť nielen na to, že by sme vlastne vytvorili nástroj, prostredníctvom ktorého vlastne zachránime túto planetu, ale pred tisíckami rokov už niekto na našej planéte vytvoril istú inštaláciu, ktorá odpudzuje meteority a asteroidy. Ten ruský meteorit, ten bol vlastne oddialený práve vďaka tomu. Pred niekoľkými rokmi, ak si pamätáte, to bolo 15. februára 2013 nad Čeliabinskom. Pamätáte sa? To bol presne ten moment, keď táto inštalácia vlastne tento asteroid odsunula. A toto všetko bolo vlastne nahraté na videokamerách. Viete, kto to urobil? Kto to je? Áno, vieme. Kde je táto inštalácia? Videli ste to? Ja osobne? Áno. Áno, bol som na expedícii, je to uprostred Ruska, v Sibíri. Je to obrovské teritorium, vyše 1000 štvorcových kilometrov, nikto tam nežije. Je to pyramidálny kopec, alebo nie je to väčšinou pod zemou, ale na samotnom povrchu je množstvo pozostatkov, ako keby to boli sféry, ako by to boli proste rozbité sféry, povedzme 60 metrov s priemerom 60 metrov. A na vrchu je to červené ako tehla a vo vnútri je to čierne. A je to veľmi, veľmi tvrdé. 60 metrov má priemer a len 15 mm v podstate je to hrubé. Je to veľmi ťažký materiál a snažíte sa zistiť, kto to vlastne postavil. A našli sme v starých textoch napríklad aj, že kto to vlastne urobil. Vieme vlastne, z čoho pozostáva ten materiál? Niekto robil nejakú analýzu? Je to prírodzený materiál, alebo je to nejaká zliatina? Je to zliatina?
Nie je to prírodný materiál. Táto inštalácia je veľmi zaujímavá, je veľmi nezvyklá. Ale to už je niečo úplne iné. A ja som vlastne len začal hovoriť o tejto inštalácii práve v spojení s deťmi. Prečo? Pretože toto je zariadenie, ktoré na jednej strane funguje automaticky, na druhej strane to niekto vlastne má pod kontrolou. Ale toto je samozrejme moja teória, moja myšlienka. Ak chceme pripraviť nevinné, neagresívne deti, ak ich chceme učiť, ak ich chceme vzdelávať, možno, že budú schopní sa dostať do kontaktu s tými, ktorí toto postavili a potom majú väčšiu šancu zachrániť túto planetu, keď vlastne máme pred sebou takýto dopad asteroidov. A vy si myslíte, že my sme príliš hlúpi, že by sme sa nemohli schopiť a nejakým spôsobom nadviazať alebo nejakým spôsobom skontaktovať s takýmito ľuďmi? Aké by to bolo jednoduché žiť v miery Rusko, Československo, Európa, všetci by sme vlastne mohli bádať, mohli by sme sa pripravovať, ale my bohužiaľ my strácame čas, míňame zbytočne peniaze. A my sme príliš hlboko vlastne zapojení do tohto procesu a nemáme, nielen, že nemáme čas, ale nemáme ani energiu na to, aby sme niečo takéto robili. Ale toto zjavne vlastne tisícky rokov funguje. Istí ľudia, ak potrebujú dobiť alebo získať niečo pod kontrolu, tak nie, pozrite sa, keď sa budete čestne pozerať na históriu, tak si uvedomíte, že celá táto situácia je stále horšia a horšia a horšia. Každých pár rokov je to horšie a horšie. Áno, pretože tie technológie, ktorými sa zabíjame, sú ďaleko lepšie. Áno, ale to je jedno z druhých. A veľmi čudný dôvod. Prestali sme veriť jeden druhému. Stratili sme schopnosť komunikovať vzájomne. Pred 5 rokmi som sa pozeral na ľudí. Nemajú nejakú empatiu, nezáleží im na tých ostatných. Ako keby boli imúnni voči utrpeniu iných ľudí. Jednoducho, ako keby im vôbec nezáležalo. Ale pozrite sa na deti. Deti sú iní. Áno, až pokiaľ ich nepokazíme. Áno, presne. Presne to je dôvod, prečo v Rusku sme sa veľmi jasne rozhodli, prestaneme. Teraz stop a mali by sme investovať všetky tie peniaze, ktoré máme. Všetok čas, všetky vedomosti do toho, aby sme vytvorili deti, ktoré budú ďaleko múdrejšie, chytrejšie, ako sme my. A celkom určite čisté, pretože inak to nebude možné nejakým spôsobom nadviazať vzťah s vonkajším svetom. My nie sme sami. Podľa starých textov najbližšia civilizácia veľmi slušne vyvinutá je vlastne na tej istej obežnej dráhe hneď za slnkom. A toto nájdete, tieto informácie v starých vedeckých textoch. Kde je to? Dokonca aj egyptské texty to hovoria a sú tam kresby, ktoré celkom jasne hovoria o tom, že vlastne máme dve planéty na samotnej obežnej dráhe a je niečo, čo sa nazýva vlastne protizemou. A je väčšia táto planéta ako je Zem. A v prvom rade hovorím, berme do úvahy to, že to je potrebné brať vážne. Toto nie je fantázia, toto je vedecký materiál. A zaujímavé je, že keď Rusko vyslalo satelít na Mars, Phobos, a keď začal Phobos filmovať vlastne
tú oblasť za Slnkom, This satellite disappeared. tento satelit zmizol. And then, in A few potom days, o we pár sent dní the Phobos number 2. sme It was poslali flying Phobos exactly 2 in direction a to presne Mars. And letel when Phobos smerom na Mars a keď came Phobos close to the prišiel Phobos, blízko, satellite of the Mars Phobos, the last picture which have been done, tento it's a satelit huge Phobos, 20 posledný kilometers long cigar-shaped object. This is na official. fotografia 22 kilometrov dlhý predmet, vyzerajúci ako cigareta, a potom zmizol, pretože They planned to tom film the area behind the sun, orbit of the ten plán bol Earth taký, že behind sa the sun. vlastne bude filmovať Does not agree with it. tú Up obežnú till the moment, bude sa they filmovať were obežná keeping dráha them za silent. Slnkom. A Alright, to I znamená, have že to niekto s comment. tým nesúhlasil a dodnes sa to snažia vlastne Mr. udržať ako tajomstvo. Prepačte, ale ja by som Dobre, sa čo vlastne, chcel rozprávať aj s pánom. nezabudli sme samozrejme na vás. Bavíme sa teda o tých energiách pyramíd, ale vy ako ekonóm, a nie len ekonóm, lebo viem, že sa zaoberáte inými vecami, ako je to s tými energiami v spoločnosti? Lebo čo mňa aspoň vždy nejak fascinovalo, že mali sme v histórii vyspelé civilizácie, ktoré zrazu zmizli alebo pominuli. Súvisí to nejak s energiou týchto spoločností? No, poprvé musím povedať, že jedným z charakteristických črt dnešnej spoločnosti a na celej planete je plytvanie dvoma energiami. Časom a energiou. Energiou ako takou. Energiou ako takou. Zoberte tie zúfalé snahy, alternatívne zdroje, zoberte snahy vyrábať energiu z bioetanolu a podobne, ale nikto nerieši tú principiálnu otázku zmysluplného využitia energie. Hoci ušetrená energia je tá najlepšia, ktorá neporušuje rovnováhu na planete Zem. Keby som mal byť čistým technikom, tak poviem, že dneska koncentrujem pozornosť predovšetkým do spôsobov ukladania energie. Lebo zatiaľ ten únik energie je obrovský v tejto civilizácii. Druhá skutočnosť. V podstate väčšina z tých spoločností sa nezabrala len energiou, ale porušila základný vzťah medzi spoločnosťou a prírodným prostredím. Zoberte majskú civilizáciu, zoberte močikov a čimuancov v Južnej Amerike. Zoberte ale konec koncov aj kultúru Mohenjo-daro, alebo zoberte niektoré ďalšie, ktoré sa zničili práve tým, že zásadne porušili vzťah medzi energetickou rovnováhou spoločnosti a prírodným prostredím. Je paradoxné, kolega hovoril o pyramídach, ale je paradoxné, že osobne by som si položil zásadnú otázku, prečo pyramídy sú postavené presne tam, kde sú postavené. Je to s tým, že funguje ten princíp čínskych dračích ciest energie, ktoré cirkulujú na planete a vytvárajú určitý energetický tok planéty, napojenie energie planéty na kozmos a na prírodné prostredie a podobne. A my sme tak hlúpi, že zásadne staviame veľké megapolis úplne mimo energetických zdrojov pozitívnej energie. Je to práve preto, že sme úplne zabudli na tie poznatky, ktoré mali stavitelia pyramíd? Alebo je to na základe toho, že niekto sa rozhodol a povedal, tak presne územie veľkého jablka je to najcennejšie a tam postavíme New York. Niekto iný povedal, že to Tokio to bude úplne presne to práve orechové a potom naozaj ešte pred 89. rokom najväčší počet miliardárov bol v Japonsku, pretože vlastniť meter štvorcový v Tokiu bola hodnota vyše $200,000. No a tretia otázka je, ako nepredstaviteľne plytváme energiou. Predstavte si logiku spoločnosti. Na jednej strane sa ráno zobudíte, bývate na jednej strane Bratislavy, presuniete sa do práce na druhú stranu Bratislavy, tam odpracujete, nehovorím o zmysluplnosti činnosti, a po obede sa vrátite späť domov. Má to logiku z hľadiska energetickej rovnováhy, aglomerácie Bratislava alebo podobne? Samozrejme, my sa budeme zamýšľať nad tým, že tu postavíte metro, postavíte tu hyperflop, postavíte tu iné technické vynálezy, ale stále neriešite tú logiku spoločnosti. A jedna z podstatných otázok u dnešnej spoločnosti je, uvediem vám ukážku priamo na väzbu na energiu, dneska sa sťažujeme na záplavy. Záplavové územia, každý rok sú to obrovské škody, sú každý rok väčšie, hovoríme, že to je s globálnym oteplovaním, máme tam prívalové dažde, ale naši predkovia presne vedeli, v ktorých oblastiach nesmiete stavať domy.
Pretože tam sa pravidelne tá príroda objaví, tá energia vodných zrážok sa tam prejaví, zlikviduje to územie, vyhladí ho, ale my zabudneme, my tam postavíme domy, majitelia super a majitelia sa pravidelne sťažujú, prišla povodeň, zničila to, takže príde štát a zaplatí tie škody, ktoré sú z tých povodní a my znova tú energiu do toho venujeme, aby sme obnovili tie domy. Až dneska sa spamätali poisťovne a povedia vám, že tak dom v tejto oblasti nepoistím, lebo je rizikový. Ale ako keby sme sa znova museli poučiť na omyloch vlastnej spoločnosti a mnohé veci sme začali meniť. Prečo to takto uvádzam? Dnes sme na prahu 4. industriálnej revolúcie, alebo už sme priamo v jej toku. Jedna z podstát zásadného civilizačného zlomu je vytvorenie tzv. Inteligentných systémov. Budete mať smart cities, inteligentné osídlenie. Budete mať smart grid, inteligentné energetické siete. Budete tam mať smart transport, automatická doprava, kde nepotrebujete šoféra, nepotrebujete vodiča. Všetko funguje automatickým princípom. Zlepšíme energetickú bilanciu vzťahu spoločnosti a ekonomie a prírodného prostredia? Vieme pochopiť, prečo, povedzme, aj tie čínske pyramídy boli postavené presne v Senčou a presne na určitých územiach a znamenajú koncentráciu pozitívnej energie v tom čínskom prostredí? A vieme, prečo postavili Egypťania skutočne tie pyramídy presne na tej plošine u Gízy a nikde inde, ani o 100 km ďalej, ani o 100 km na sever. To znamená, ako keby sme zabudli na poznatky, ktoré mali civilizácie pred nami. Za B, zostali sme nepoučiteľní. Znova opakujeme chyby tých civilizácií, ktoré porušením vzťahu spoločnosti a prírody spôsobili vlastný zánik. A po tretie, dnes sme vyhlásili tézu, že technika všetko vyrieši. To zoberete autorov ako je Michio Kaku a ďalší, ktorí povedia, žiadny problém, všetko vyrieši. Robotika, nanotechnológie, bionika, všetko ostatné a my sa nemusíme zmeniť. Ale nie je práve to, čo hovoril aj profesor Umarov, v tom, že vlastne my prví sa musíme zmeniť, musíme hľadať nejakú novú rovnováhu medzi nami samými a prírodným prostredím. Musíme sa zamyslieť nad tým, aké poznatky mali naši predkovia, keď postavili tie sústavy pyramíd, ktoré pokrývajú celú planétu. A musíme si položiť tú jednu zásadnú otázku. Veď postavenie pyramídy, či zoberete Tiahuanaco, alebo postavíte pyramídu v Gíze, znamenalo obrovské vynaloženie energie. Obrovské úsilie. A tá spoločnosť bola ochotná tú energiu vynaložiť. A zrejme nielen preto, aby to bola hrobka, ako tvrdia archeológovia, čo hrobka nebola, ale pretože tá pyramída tej spoločnosti prinášala nejaké efekty. No a my teraz túto filozofiu neprijímame a povieme si, no vyrieši to robotika, vyriešia to nanotechnológie. Budú to úplne nové materiály, budú to materiály s pamäťou, všetko to vyrieši. Len ja, človek, sa nemusím zmeniť. Ale paradox dneška je v tom, že nám práve tá technická stránka civilizácie nastavuje zrkadlo logiky. A to je moja obľúbená téma. Prečo sa vzbúri umelá inteligencia? Myslíte, preto, že chce ovládnuť ľudskú spoločnosť, vyhľadiť ľudí ako Terminátor alebo podobné veci? Nie. Ona v duchu najlepších tradícií a logiky myslenia bude chcieť tej spoločnosti to najlepšie. To dobro, o ktoré hovoril profesor Uvarov. Ale zistí, že tá spoločnosť je úplne nelogická. Úplne nefunkčná. No ona v tej najlepšej vôli by pomohla človeku, tak bude chcieť tú spoločnosť previesť na logickú trajektóriu. A tam dojde k tomu krešu medzi tým, čo tá spoločnosť doteraz bala a to, čo sa vytvorí ako nová energetická štruktúra. Prečo aj je takýto pohľad? Chcem sa vás pýtať takto jednu vec. Dobre, alebo vy vlastne popisujete takú malú sebadeštruktívnu... Není malá, je planetárna. Dobre, ale popisujete takú, že máme tú tendenciu tej sebadeštrukcie a vzhľadom k tomu, že ste ekonóm, nie sú to, aby som to pekne zaobalil, ekonomické pohnútky niektorých ľudí? Alebo väčšiny ľudí? Spýtam sa vás takto. Aký je rozdiel vo vašom pocite, keď vlastníte miliardu alebo 3 miliardy? Nikdy to nespotrebujete, nikdy to ničomu nepovedie. Môže vás to vnútorne uspokojiť ako ješitnosť alebo podobne, ale nemá to logiku. Práve preto, že to je takto, tak dnes sa za jeden z hlavných rizikových faktorov spoločnosti považuje obrovská príjmová polarizácia. Skutočnosť, že pár percent populácie vlastní všetko bohatstvo. Teraz otázka pre tých ostatných. Budú žiť v dlhoch, budú sa uskromňovať, budú hľadať niečo iného, ako je virtuálny svet, počítačových systémov a podobne.
Alebo vlastne sa zamyslíme nad tým, že keby sa aj tá energia finančná alebo iná rovnomerne rozložila, každý môže mať kvalitný život. Druhá vec je, vy keď hovoríme o ekonomike, dneska zoberiete zdravotníctvo a každý vám spočíta, táto diagnóza stojí toľkoto, musíte byť toľkoto v nemocnici, toľkoto drahé zariadenia a tak ďalej. Ale nemá byť podstatou nie finančný pohľad na zdravotníctvo, ale energia pozitívneho života, kvalita života pacienta a kvalita života, kedy čo najrýchlejšie skrátim dobu choroby, lebo vraciam človeku energiu, práve tú pozitívnu, o ktorej hovoril profesor Uvarov, a nie to, že sa zameriam, dám vám najdrahšie lieky, budete najdlhšie v nemocnici, budete mať najlepších špecialistov so super platmi, lebo je to ekonomicky profitabilné. No a my sme vlastne dospeli do určitého vzťahu, kde ekonomia má byť nástrojom kvality spoločnosti, jej života, jej fungovania. Ale my sme ekonómiu použili za hlavný cieľ, pretože dneska čo musíte mať? HDP na hlavu, konkurencieschopnosť, profitabilitu, zisk za každú cenu a tak ďalej. Hoci vy sám ako ekonóm viete, že koeficient konkurencieschopnosti je tvorený na základe 99 faktorov, z ktorých 25 je číselných, čiže tvrdé dáta, niečo ako informácie pána Uvarova, ale ostatné sú dáta určené expertami, vybranými expertným výberom. Čož môžete pretlmočiť do relácie, tam ľudí, ktorí splnia presne to, čo chcem, aby splnili. A to má byť tým kritériálnym faktorom, preto vy musíte mať fiškálnu konsolidáciu, musíte znižovať výdavky na penzie a na zdravotníctvo, na školstvo nie je nikdy dosť peňazí, postavíte osídlenie tam, kde to nemá logiku a budete tvrdiť, že to je ekonomicky efektívne. Čiže v tomto slova zmysle aj stratégia, o ktorej hovorí profesor Uvarov, je vlastne postavením ekonomie späť z hlavy na nohy. To znamená, podstatou je nájsť, áno, tie zmysluplné energetické zdroje prírody, nájsť ich efektívne využitie, to je tá otázka pyramidálnej štruktúry, to je tá otázka toho jazera pod Tomskom a tak ďalej, ale to je otázka vrátiť sa ku koreňom tej civilizácie. Ja sa vás pýtam, akú logiku bude mať, ak vy pestovanie kukurice zameriate len na to, aby ste vyrobili bioetanol, ktorý predáte najchudobnejším krajinám na planéte. Vy na tom zarobíte. Na vašich účtoch v banke budú milióny. Nebudú to virtuálne milióny, ale reálne ohrozenie života iných miliónov ľudí na planéte. A má toto ekonomický a planetárny zmysel? Pretože súhlasím absolútne s profesorom Uvarovom v tom, že planéta není osamelý fenomén vo vesmíre. Dneska napríklad jedna z fundamentálnych otázok fyziky znie nasledovne. Ak ten priestor nie je prázdny, ale 80% v priestoru vo vesmíre, v kozme, tvorí temná hmota a temná energia, jakú má úlohu? Je mostom, transmisným prvkom medzi viditeľnou a neviditeľnou energiou? Je niečím, čo má prenášať informačný obsah, o ktorom hovoril profesor Uvarov, že preniká a môžete komunikovať cez energiu pyramid kdekoľvek na vo vesmíre? Alebo je to niečo, čo znamená obnovenie rovnováhy vo vesmíre? No a každý môže si myslieť, čo chce, ale problém dnes není len produkcia emisí na planete Zem. Ale problém je iný. Problém je v nelogike spoločnosti vo vzťahu k prírodnému prostrediu. A problém planéty dnes není obmedzenie emisí, lebo to je už biznisom. Dneska obchod s emisnými povolenkami je 360 miliárd dolárov ročne. Ale je to návrat k tomu, čo by sme nazvali optimálny vzťah medzi ľudskou spoločnosťou a prírodným prostredím. Pokiaľ ho dosiahneme, meníme aj tú energetickú rovnováhu, meníme aj úlohu pyramíd práve v tom, že oni sa stávajú transmisným prvkom pozitívneho vzťahu planéty a okolitého kozmu. A v takom prípade narastie presne u toho, čo Číňania nazvali dračie cesty energie. Ja sa chcem spýtať, takto hovoríte, planéta Zem a kozmos, ale či my sa tu požerieme, alebo sa jeden druhého vypálime, alebo sa tu poničíme, či áno, alebo nie, bude to mať vplyv na vesmír? V každom prípade... Nie sme príliš malí na to? Nie. Skôr som v tomto prípade prívržencom teórie morfogenetických polí, to znamená, každý skutok, každý predmet, každý tvor zanecháva informačný obsah, energetický obsah v kozme. Ten môže byť pozitívny alebo negatívny. Zase závisí na rovnováhe plusov a mínusov. A v takomto prípade môžete povedať, že prírode je jedno, lebo ona vývoj založí na hekatombách obetí. Jemu nezáleží na tom, či zomrie miliard alebo 100 miliard. Ale na druhej strane tá rovnováha v prírode je jeden z fundamentálnych princípov prírody.
Nikdy nenájdete nerovnováhu. Pokiaľ je systém v nerovnováhe, obnovuje sa za každú cenu. Ale v tomto systéme každý prvok, aj ten človek nelogický a alogický, je súčasťou systému. Ak ohrozuje rovnováhu systému, ohrozuje nielen samého seba, ohrozuje rovnováhu systému ako planety, ako vesmíru, ako paralelných vesmírov a všetkého, čo je okolo nás. A v takomto prípade, aj keď si poviete, že či sme tu alebo nie je jedno, tak nie je to pravda. Aj keď by som povedal, že jedna z najzaujímavejších vecí v súčasnosti je poznanie etológov, že človek nie je jediný inteligentný tvor na planete. Zoberte si výskumy napríklad v Orvane, ich inteligencia, sociálne skupiny, nárečia, slovné mená, prezývky, ktoré sú. Oni majú mnohé znaky ľudskej civilizácie, len jednému nerozumejú a nemajú. Neničia prostredie, v ktorom žijú. Žijú v energetickej rovnováhe s prostredím. Zoberte morské bieluhy. Zoberte skutočnosť, že dneska niektoré druhy krkavcov, vrany a tak ďalej používajú nástroje. Majú výmenu informácií. To, čo sa naučia, predajú ako informáciu ďalšej generácii. Je to tak obrovský rozdiel civilizačný oproti človeku. A teraz si zoberte druhú vec. Zoberte si, že ten človek doteraz sa vyvíjal určitým spôsobom, narastal počet ľudí na planete, teraz vám demografi povedia, pred 100 rokmi to bola miliarda, potom to bolo 3 miliardy, 5, 7 miliard, 8 miliard. A ja si kladiem prvú otázku. Dostaneme Vavrinový veniec, keď nás bude 10 miliard? Druhá otázka. Kde je hranica toho, že tá príroda obnoví rovnováhu aj na úkor ľudského druhu? No a tam sú veľmi zaujímavé dve štúdie. Rímsky klub v 60. rokoch vystúpil s koncepciou biologickej bomby. To znamená demografická bomba, ktorá vedie k rastu obyvateľstva, ohrozí rovnováhu na planete. Všetci sa hrozili, tam prepočty, koľko ľudí môže byť na planete a tak ďalej. Minulý rok bez všeobecného pokriku médií publikoval exportný tím z Oxfordu inú štúdiu. Zaoberali sa nielen tým, koľko drancujeme prostredie planéty, ale koľko planéta je schopná absorbovať produktov, odpadu civilizácie. Aj toho energetického. A tam im naraz vyšlo, že ten počet priateľných obyvateľov je podstatne nižší a je pod miliardou. Pretože položím otázku. A vraví sa 500 miliónov. No, v Európskej únii 250 miliónov a na Slovensku 2,5 milióna. Lebo položím inú otázku, energetická rovnováha. Uvedomujeme si, že obrovské servery internetových sietí sú postavené na lodiach v medzinárodných vodách a nikto nekontroluje energetickú emisiu teplého vzduchu a tepla do prírodného prostredia, lebo sú v medzinárodných vodách. Takže kto by ich postieval, kto by ich penalizoval, jakým spôsobom. Že neplatia dane za použitie serverov, to je ekonomická stránka. Ale že ohrozujú rovnováhu na planete je druhá. Ďalšia otázka. Hovorili sme o energetických tokoch. Všetci hovoria o emisiách ľudskej civilizácie. Ale ja sa vás pýtam. Na Sibírii, na ktorej je Tomsk, a uvoľňovanie metánu z permafrostu, nekontrolovaný proces, 200-krát horší ako všetky emisie na planete. Je čo? Ďalšia otázka. Máte štúdie, ktoré ukazujú, že hlavný zásah do emisných procesov v planete neznamenala technická civilizácia 19. storočia. Začal to od veľkého poľnohospodárstva včítania uvoľňovania prírodného metánu z rozkladných procesov po rastlinách a tak ďalej. A poviem otvorene, že pravdepodobne jedným z najväčších problémov dneška je, že aj pokiaľ sa vedci zaoberajú s týmito problémami, súčasným charakteristickým znakom vedy je sekvenizácia. Rozdelím si to na úzke polička, každý vedec je v úzkom poličku, je to perfektné, ide do hĺbky, nič nevidí nič. To, čo robí áno, to, čo robí profesor Uvarov, je vytvorenie architektúry iného, komplexného systému. Systému, ktorý zvažuje všetky súvislosti a vytvára z nich logicky fungujúci systém. A je pravdepodobné, že pokiaľ sa nevrátime k pochopeniu celistvosti javov, ale vždy budeme riešiť tie jednotlivé. V ekonomii budete riešiť zadlženosť bank. Tak tam naladujete cez Európsku centrálnu banku miliardy. A divíte sa, že pri nulovej úrokovej sadzbe nikto neberie úvery, všetci kúkajú na tie peniaze v bankách, banky tie peniaze držia na účtoch a všetci stoja. Jak je to možné? Lebo není to celostný pohľad na to, čo spôsobilo krízu, ako ju riešiť, a to, čo spraví kríza s nami. Ale to isté je v energetike, to isté je v kybernetike, to isté je v nanotechnológiách, to isté je v bionike, to isté je v ostatných vedných disciplínach. Dobre, inými slovami hovoríte, že my sa snažíme nejakým spôsobom prekryť už vlastne ten dôsledok, ale tú príčinu nehľadáme? Áno, jednoznačne. A bohužiaľ zatiaľ všetky nástroje, ktoré používame na vyriešenie bolesti tohoto sveta, fungujú presne v tomto režime. Hoci pravdepodobne, nehovorím jediná, ale jedna z možných ciest je to, čo popísal profesor Uvarov,
včítanie toho rozloženia architektúry osídlenia práve podľa energetických tokov, vytvorenia zmysluplného fungovania jednotlivých megacities na planete a tak ďalej. A poviem otvorene, včítanie toho, že sa zamyslíme nad tým, ako obnoviť rovnováhu medzi ľudskou spoločnosťou, nehovorím ekonomikou, ale spoločnosťou a prírodným prostredím. Lebo poviem to otvorene a nerád, planéta bez človeka prežije. Človek bez planéty neprežije. A snahy typu prejdem do vesmíru a budem tam ťažiť vesmírne suroviny na mesiaci Phobos alebo podobne, to je len prenesenie ľudských necností do dimenzií vesmíru. Tým nevyriešime nič a naopak prehlbíme energetickú nerovnováhu. Ale chcem sa vás pýtať takto, pán Staník. Je jasné, že to, čo hovoríte, má hlavu petu a smerujeme niekam, kde by sme nemali byť, alebo už sme niekde, kde by sme absolútne nemali byť, a pokiaľ sa dá, považujeme za inteligentných tvorov. A teraz, kedy si myslíte, že nám to dopne, ako, teraz nie, že nám dvom, ale vlastne ľuďom na planéte, že táto cesta nevedie, alebo musíme padnúť, udreť sa, padnúť na hubu doslova, aby sme si to uvedomili a začali sa chovať inak? No. Alebo si myslíte, že veď sa už niečo deje a niekto niečo už rieši a bude to v poriadku za 50 rokov alebo za 10? Sú dve veci. Prvá vec, možno poviete, alebo je o mne známe, že som katastrofista alebo pesimista. Pesimista je dobre informovaný optimista. Že pravdepodobne spoločnosť musí naraziť na betónovú stenu, aby väčšina členov spoločnosti začala meniť svoje priority, svoje myslenie a tak ďalej. Na druhej strane, my potrebujeme naozaj dostať jednu ranu. Po šňupáku a potom sa spamätá. Dobre, ale potom môžeme o sebe tvrdiť, že sme inteligentní. No my ani nemôžeme tvrdiť, že sme inteligentní, lebo keď zoberiete fungovanie spoločnosti, tak rozhodne nájdete neporovnateľne viacej dôvodov nelogičnosti ako logičnosti. Druhá vec je ale ten známy fenomén, o ktorom sa veľmi nehovorí, a ten má dve roviny. Indigové deti, deti novej generácie s novým myslením, s novým prístupom, ktoré sú úplne iné ako to, čo máme okolo nás. A druhá vec, vrátiť sa k tomu, čo oficiálne veda nechce akceptovať, napríklad mimozmyslové znímanie, zážitky blízkej smrti. To je to, o čom ste sa bavili o profesorovi Moodym. Ale teraz sa ukazuje, že to je o mnoho častejší jav, o mnoho obecnejší jav. Odráža inú realitu, v ktorej sa človek pohybuje. A odráža aj práve tie iné vesmíry a iné svety, o ktorých hovoril profesor Uvarov. Ale my sme prijali jednu tézu. Od malička ju do vás vtlkajú. Prečo deti vo veku 1-3 rokov nemajú s tým problém? Ale deti 5 rokov, 6 rokov už majú problém, lebo ich od malička presviečame, že to není, to nemôže byť, to neexistuje. A tam platí tá krásna téza, ktorú ja vždycky hovorím kolegom vedcom. Poviem vám, že v kúpeľni je kôň. Väčšina vedcov povie, do kúpeľne sa ani nejdem pozrieť, lebo kôň nemôže byť v kúpeľni. A ja hovorím, vy do tej kúpeľne musíte ísť, zistíte, či ten kôň tam je alebo není a začnete zisťovať, odkiaľ je ten kôň, jak sa tam ocitol, prečo tam je, z jakého dôvodu ho môžem dostať von. Ale problém je v tom, že na toto nedostanete grant, nedostanete ani projekt, ani peniaze, na to si musíte nájsť iných sponzorov. A ešte vám povedia v médiách, že to není veda. Lebo vy tvoríte buď konšpiračnú teóriu, to je označenie aj týchto teórií o úvahách, o energetických tokoch, pyramídach, energetických tokoch, dračí dier a podobne. A druhá vec, úplne pragmatická. Prečo na mnohých miestach, aj v Nemecku alebo v Čechách, máte miesta, kde stúpa obrovský prúd pozitívnej energie zo Zeme? Prídete tam, cítite sa dobre, váš zdravotný stav sa zlepší sa vám pamäť, naraz máte úplne ako keby otvorené dvere do iných dimenzií. Prejdete z toho energetického toku a zase ste zadúpaní tou spoločnosťou, ktorá mu hovorí, že to bola vaša ilúzia, vaša fikcia a zase ste v Bratislave a zase teda zapadnete do toho bežného cyklu do roboty, z roboty a tak ďalej. Dobre, ale čo ste hovorili o tom, vráťme sa k tomu koňovi. Nie je toto vlastne spôsobené tým, že my a priori zatláčame veci, ktoré buď nepoznáme, alebo sa nám zdajú nepohodlné? Poviem vám takto. Pokiaľ veda napríklad do 19. storočia poskytovala jasný ucelený obraz. Každý člen spoločnosti presne vedel, lebo veda to vysvetlila, keď budete tam, budete takýto, keď budete tam, budete takýto. Všetko bolo jasné. A to je škatulkovanie. Áno.
Ale potom prišiel Einstein, prišiel Heisenberg, prišli ďalší a naraz sa zistilo, že ten svet okolo nás je strašne zložitý. A tá veda nedáva odpovede komplexné. Nepovie vám istotu, že ak budete tu, tak celý život budete spokojní. A ľudia sa na tú vedu začali dívať s podozrením. Samozrejme sa toho potom chopili ľudia, ktorí z vedy chceli ťažiť, ľudia, ktorí vedu používali na zakrytie svojich vlastných záujmov, takže z toho vznikla eugenika a všetko ostatné. A potom bolo pár šialencov, ktorí sa venovali tomu, aby poznali. Nič viac, len aby poznali. No ale pretože sa odlišovali od väčšiny ľudí, a viete, čo spraví masa ľudí, pokiaľ sa odlišujete od väčšiny? Zatlčie vás. Aby ste boli presne tým 1,80 m, 82 kg a mali ste 32 zubov. No a to je práve to nebezpečné, čo sa vyjadrí tým tzv. Zdravým rozumom. Však každý vie, že to vždycky takto bolo. Nikto nič nevie. No ale to, že nikto nič nevie a že každý má povedať kráľ je nahý a že my toto nevieme. My predsa sme povinní skúmať tieto energetické toky v pyramidách. Sme povinní skúmať, prečo v tej pyramide, v Tiahuanaku sú miestnosti obložené sludou. Je to preto, že si to vymysleli, aby to bolo jednoduchšie, alebo to je energetická ochrana, alebo je to nejaký informačný blok, ktorý chráni informácie autorov pyramid? A v tom prípade potom naraz máte nielen pyramidy. Ako vznikli tie obrovské geoglyfy? Tie stavby, ktoré majú stovky metrov a predstavujú živočíchov, kde vznikli zemné valy, ktoré zobrazujú z výšky živočíchov. Na čo to spravili? Boli magory, lebo z výšky predsa to je len vidieť, oni sa nikdy predsa hore nedostali. Na čo to robili? Ako vieme, že sa hore nikdy nedostali? No a to je tá druhá otázka, napríklad aj Ako to viete? aj u plošiny Nazca, lebo vedci vám povedia, no to je predsa jasné, lebo lietadlo sa objavilo, to sú bratia Wrightovi a je to 1911. A každý vie, že pred tým teleso ťažšie ako vzduch nikdy nelietalo. Ako to vedia? No, ale to je presne tá otázka. Cheopsová pyramída. Ako viete, že ju postavil Cheops, keď jediné, čo o tom vám hovorí, sú hieroglyfy, ktoré tam dovie, či náhodou niekto nedopísal. A tá pyramída je neporovnateľne staršia. O tisíce rokov. Kto ju postavil? Dneska máte ten obrovský objav v Číne. Na dne najväčšieho sladkovodného jazera naraz zistili, že existujú pyramidy. Väčšie ako Cheopsova pyramída. Nikto nevie, kto ich tam postavil. Je ich 8, sú robené technológiou Cheopsovej z kamenných blokov. Prišli na ne náhodou. Robili tam také závody lodí, ktoré si postavili dobrovoľne. Profesor postavil so žiakmi loď. Loď sa im potopila, no bolo to škoda, bolo to 3 roky práce. Tak sa tam potopil, videl, že je na pyramide, poprosil ruských kolegov o batiskav, zistili 8 pyramid. Čo znamená objav vo východnom Turecku? Nie len Stonehenge, ale obrovský Stonehenge z balvanov, ktoré majú tvar kladiva, sú rozmiestnené v 3 koncentrických kruhoch. A najväčší šok prišiel, keď robili radiokarbonovú analýzu C14, 10 600 rokov. Ale my predsa všetci sa na škole učíme, že pred 10 600 rokmi to boli zberači a na najvýš nejakí lovci. Žiadni stavitelia pyramídy, žiadni stavitelia obrovských komplexov. A je tvrdenie, že Stonehenge je len náboženský komplex pravdivé? Pretože ste tam našli nejaké rituálne predmety? Teraz tam našli kostry, hroby. Bol teda Stonehenge pohrebiskom? A zistíme, že potom rad ďalších stavieb, ktoré sa náhodou tam objavili, takže fungujú takto. A u pyramídy je veľmi, a vôbec v egyptskej mytológii je veľmi zaujímavá práve tá otázka reinkarnácie. Skutočne, ako na ňu prišli. Ako sa snažili udržať to telo, aby mohlo sa vrátiť do života. A bola tá pyramída naozaj tým energetickým faktorom, ktorý to mal umožniť? Alebo mal zachovať aspoň informáciu o osobe, ktorá je tam uložená a jakým spôsobom to môže fungovať. Ale zoberte aj tie posledné objavy v Číne. Nálezy mumí, ktoré majú 2000-3000 rokov, majú mäkké kĺby, prúžne svaly, fungujúcu kožu, vlasy, všetko. Viete, že boli ponorené v nejakej žlto-hnedej tekutine, nikto nedokáže zreplikovať tú tekutinu. Všetci žasnú, že tam tá uložená princezna funguje normálne. Čo chotanská panva? Nález europoidných ľudí na čínskom území, zachovaných, mumifikovaných. Jak je to možné? Čiže máme vlastne jednu zásadnú vec. Či skutočne aj história nás učí naozaj tak, ako tie javy prebehli. Ale to je ten môj kritický názor. Dnes sme sa vo väčšine vedných disciplín dostali k bodu zlomu. Doterajšie tradičné poznatky nevysvetľujú nové poznanie. To je aj prípad pyramidálneho chápania. Nemáme povinnosť
zmeniť myslenie? Vy ste mi pripomínali jednu vec, že ja sa vrátim toto k profesoru Uberovi, lebo vlastne, čo je zaujímavé a o čom sa málo hovorí, sú pyramídy objavené v Bosne. A vy ste hovorili, že nejakých 10 000 rokov, a tieto sú veľa staršie. Áno, 32 až 38 tisíc rokov. Ja sa chcem... Dr. Uber, I'd like to ask what we omitted. One of the very important things are the pyramids in Bosnia. Niečo na pyramídy v Bosne. Ako to vlastne je? When were they found? Kedy boli objavené? Did you do your research over there? Robili ste tam výskum? The pyramid by itself was found by Sam Osmanagic in 2005. Tie pyramídy samotné boli objavené v roku 2005. A skutočne človek, ktorý ich objavil, mal pravdu. Bol to pán doktor Semir Osmanagic. Chcel by som sa vás opýtať a požiadať by som chcel našich technikov, aby nám premietli nejaké fotografie pyramíd z Bosny. A keď ste veľmi blízko týchto formácií, tak vlastne neviete, nezistíte, že je to pyramída. Ale aj podľa karbonového datovania Osmanagiča toto sú pyramídy, ktoré sú viac ako 200 000 rokov staré. Myslím si, že táto pyramída je dokonca ešte staršia. Ale tá pyramída v Bosne je taká špeciálna a do dnešného dňa je aktívna. Toto je pyramída, ktorá bola rekonštruovaná aspoň dvakrát. Prečo si to myslím? Pretože podľa starých textov a znalostí všetky pyramídy by mali byť orientované smerom na severný pól, presne na severný pól. Ale čo je zaujímavé? 14,000 years ago, we have Northern Pole quite in a different place. Where it was? Pred 14 000 rokmi ten severný pól bol niekde úplne inde. Kde to bolo? V Grónsku. A po obrovskom dopade asteroidu presne pred 16 000 rokmi tá os rotácie sa zmenila a dokonca planéta Zem zmenila aj obežnú dráhu, pretože to bol predtým 360-dňový cyklus, kdežto dnes je to 365-dňový. To znamená 33 km na sekundu. Ak si to uvedomíte, tak sa to naozaj zmenilo. Ale tá pyramída, keďže bola orientovaná na predchádzajúci bývalý severný pól, teraz je celkom jasné, že tá pyramída sa pozerá na súčasný severný pól. Pretože niekto prebudoval tú pyramídu v Bosne a aj Semir Osmanagič si vlastne všimol, že to nie je jedna vrstva blokov, ale že sú to dve vrstvy blokov, ktoré sú postavené v trochu inom uhle. Takže aká je vlastne úloha, skutočná úloha tejto pyramídy v Bosne? Toto je veľmi dôležité. Veľmi dôležitý aspekt a veľmi dôležitá úloha, pretože táto pyramída zohrávala úlohu navigačného ukazovateľa. Je to zaujímavé. Prečo? Kvôli čomu? Pretože tí, ktorí sem leteli z vesmíru, tí neletia priamo. Povedzme z Orionu na planetu Zem. Nie. Oni ako keby skákali v čase a v priestore. Čiže idú skokom. A keď sem prídu, tak musia presne vedieť, kde sa objaví v ďalšom momente ich vesmírny korab. A preto podľa starých textov vybudovali 64 pyramíd,
ktoré zohrávali úlohu navigačných ukazovateľov na Zemi, na planete Zem. A Semira, ostatní vedci, s ktorými pracuje, vlastne potvrdili, že táto pyramída vlastne vydáva veľmi silné elektromagnetické signály vo veľmi špeciálnom rozsahu vibrácií. A bohužiaľ, ten čas beží. Chcel by som sa vás opýtať, sú tieto pyramídy na Zemi nejakým spôsobom poprepájané? Energeticky alebo nejakým iným spôsobom. Dnes môžem povedať, že na našej planete Zem je niekoľko takýchto komplexov pyramíd. Niektoré tieto komplexy sú veľmi staré, ktoré boli postavené veľmi dávno a boli naozaj orientované na ten predchádzajúci bývalý severný pól, ktorý sa teraz už zmenil. A sú zase pyramídy, ktoré sú orientované na súčasný severný pól. Všetky tieto pyramídy majú rôzne tvary, majú rôzne parametre a v prvom rade sa hovorí o tom, že tieto pyramídy zohrávajú vlastne istú úlohu, pokiaľ ide o rovnováhu energetického systému. Všetky tieto pyramídy sú vlastne, sa nachádzajú na miestach veľmi silnej seizmickej nestability. Sú blázniví? Môžeme si povedať, prečo to robili? Nie, oni to práve preto robili, aby sa vlastne dostala pod kontrolu tá seizmická aktivita. Je to jedna z veľmi dôležitých vecí. Keď by sme brali do úvahy staré znalosti, toto by sme mohli využívať, pretože celý tento rad pyramíd nám vlastne dáva obrovskú dobrú šancu robiť ďalší výskum a naozaj sa toho dozvedieť viac o predchádzajúcej vede, o predchádzajúcich technológiách, o tom, ako sa snažili kedysi dávno udržať vlastne planetu Zem v istej rovnováhe. Ten vesmír okolo nás žije. To je dôležité si uvedomiť. A tí, ktorí žijú nie veľmi ďaleko odtiaľto, tí neakceptujú našu civilizáciu, pretože sme príliš agresívni. Sme natoľko agresívni, že dospelí ľudia prakticky nemajú šancu zmeniť svoj spôsob uvažovania, ale tie deti, to je tá posledná možnosť, posledná šanca. Ak im pomôžeme, tak ten vonkajší kozmos to bude akceptovať a môžu nám pomôcť prežiť. Inak zostaneme, tak povediať, sami odkazaní na seba. Ale stále sa tu nič nemení. Ja by som povedal, že to nie je celkom pravda, pretože stále viac a viac ľudí začína inak uvažovať. Stále viac a viac. Aspoň by sme mali začať. Niekto musí začať. A aspoň v Rusku sme začali robiť takéto veci a chceli by sme vás vyzvať k tomu, aby ste sa k nám pridali. Ešte kým máme trošku času. Ešte trošku času máme, takže robme to spolu. Nám sa čas sa nám naplnil. Ja by som sa rád poďakoval mojim hosťom. Ja tu mám ešte možno nejakú otázku. All right, there is a question. There are a couple of questions for you, so I'll try to translate it. What's I assume it's regarding Tomsk when you started to build the place. Did you have any problems with the government, the local government, or were they? Samosprávou. How did they look at it? Ako sa na to pozerali? Veľmi dobre. Pomáhajú. Čiže vláda vám pomáha. Nemáme nejaké problémy. Áno, je to súkromný projekt. Súkromný projekt. Ale nie. Naozaj. Nejaký tlak na nás nebol vyvíjaný. Žiadne problémy doteraz. Takže to je odpoveď pre Patrika. Martin sa pýta,
whether you know anything about Či the niečo room viete, that dwell under the big pyramid in Giza. niečo o tom Which is pravidle, closed for ktoré the sa volá duel Actually, this room pod is not touto pyramidou. To nie je vlastne miestnosť, ktorá je pod pyramidou v Gize. Je na 4. poschodí. It's up. Čiže It's je hore. approximately 17 meters Je down približne from the top of the pyramid. 17 metrov There is a od room there, vrchu which is closed pyramídy. until today. To je And this miestnosť, ktorá je room is dodnes containing zavretá. A toto je miestnosť, ktorá Ancient device, energetic source, obsahuje And the staré discovery which zariadenie, have been done energetický zdroj recently by a French, nedávny objav, architects, ktorý urobili which found francúzski actually architekti, explained ktorí the vlastne construction of the vysvetľovali spiral, vlastne like a road moving, konštrukciu, dá sa along povedať, the sides, 7 špirálovitej degrees up. cesty, So, ktorá by the sa way, in vlastne ancient dvíhala. texts, Mimochodom, this v starých road, which is textoch coming táto up cesta, to the ktorou top sa of the pyramid vlastne is prichádza called, hore na samotný the vrch road pyramídy, of, to sa nazýva Horus. cesta Hórova, Going by the way Horusova of Horus, cesta. you come to Čiže Osiris, keď the pôjdete ancient cestou text says. Hóra, So it prídete means k that now we have a Osirisovi. chance to To open hovorí that, starý text. that room. Takže máme teraz For me, možnosť it's otvoriť túto interesting miestnosť. Pre on mňa one je to hand, veľmi zaujímavé and, na jednej on the strane. other hand, A na I druhej feel a little strane bit weird because sa this cítim room dosť must be čudne, opened pretože by toto je all of us. miestnosť, Not like just, for example, by ktorú Americans, which musíme immediately otvoriť will všetci, use nie len this Američania, instrument pretože for oni their okamžite own, začnú not využívať human purposes, I'm tento sure. nástroj pre na svoje vlastné účely, nie ľudské účely. Som si istý. Bol tam už niekto v tej miestnosti? Myslím si, že vo vnútri dodnes nikto nebol, ale ja som si celkom istý, že táto miestnosť tam je. Podľa všetkých starých textov a podľa všetkých výpočtov tam je. A ja som dokonca našiel informáciu, popis toho, čo je vlastne vo vnútri, ako je to skonštruované, ako to funguje. A vďaka tomu som získal istú predstavu o tom, ako by sme mohli vlastne tento energetický zdroj vybudovať pod týmto komplexom v Tomsku. A posledná otázka, myslíte si, že ak tam niečo je, a povedzme, že to bude silnejšie ako čokoľvek, čo poznáme, myslíte si, že tie znalosti, tie vedomosti sa dostanú aj verejnosti? Že sa verejnosť dozvie o tom, že čo sa tam nájde? Myslím, že keď sa táto miestnosť otvorí a keď odtiaľ vyberú tento zdroj energie, celkom určite to bude nekompletné tajomstvo. Pretože toto je nástroj, ktorý dáva obrovské možnosti. Nielen pokiaľ ide o samotný výskum tých hrobiek, ale to je niečo, čo sa dá využívať aj pozitívne, aj negatívne. Závisí od toho, kto to bude využívať. Pán profesor, veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli. A chcel by som pripomenúť našim divákom. Mal som to niekde napísané, ale nemám to tu. Dúfam, že to budem pamätať. Na Vajnorskej 21 bude medzi 1. a 4. Dobre hovorím, 1. a 3. aprílom bude medzinárodná konferencia o pyramídach. Môžete sa zúčastniť, keď chcete. Pánu profesorovi Staňkovi ďakujem tiež za to, že prišiel. A s pánom Staňkom som sa dohodol, že samozrejme ešte do informačnej vojny príde a budeme sa baviť. Akú tému ste navrhli? 4. industriálna revolúcia a spoločnosť po nej. Tak. Takže pozrieme sa trošku do budúcnosti, alebo sa pozrieme na to, akým spôsobom sa asi pravdepodobne budeme bohužiaľ uberať. No a s doktorom Uvarovom som sa dohodol, tak jeho tu už asi nebudem mať. My sme túto reláciu samozrejme dnes urobili kvôli tomu, že je tu kvôli konferencii, ale vzhľadom k tomu, že majú veľmi veľa materiálu, dokumentu a filmového materiálu ohľadne ich ciest po tých pyramídach a vlastne o tom ich výskume,
tak slúbil mi, že dá niečo dohromady a budeme mať niekoľko dielov k dispozícii o výskume týchto pyramíd. Je samozrejme, že tá téma je obrovská a za hodinu a pol to sme ani nepoškrabali povrch tejto témy. Takže tu bude niekoľko hodinových dokumentov, ktoré, ak máte záujem, si budete môcť pozrieť na InTV niekedy v priebehu tohto roka. Najskôr to nemusia dať dohromady a my to budeme musieť potom nejakým spôsobom nadabovať, ale určite sa máte na čo tešiť. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.